Budeme nastavať snímač FSN 11CP. Učenie snímača s dvomi hlavicami, keď je prijímacia a vysielacia hlavica zvlášť. Prvýkrát stlačíme tlačítko Set s hlavicami namieranými proti sebe. Vložíme kontrolovaný predmet a druhýkrát stlačíme tlačítko Set. Nastavenie logiky výstupu NO alebo NC. Krátko stlačíme tlačítko Mode a šípkou nastavíme požadovanú hodnotu. Nastavenie snímača do okna. Je potrebné vojsť do menu, 3 sekundy podržíme tlačítko Mode a nastavíme End. Šípkou nastavíme Function a tlačítkom Mode nastavíme Detect. Šípkou nájdeme možnosť Area a podržíme pomocou tlačítka Mode, potvrdíme. 3 sekundy podržíme tlačítko Mode a vrátime displej do základného stavu. Hranicu nastavenia naučíme ako pri základnom nastavovaní. Naučíme snímač pomocou tlačítka Set. Predmet. A teraz pri jemnom dostavovaní môžeme nastaviť obidve hranice zvlášť. Stlačíme šipku, nastavujeme hornú hranicu. Pomocou tlačítka Mode prepneme na nízku hranicu. A nastavíme dolnú hranicu spínania. Nastavenie útlmu vyžarovaného svetla. Toto nastavenie robíme, keď chceme detekovať úzke predmety, ktoré normálne snímač nezachytí. Je potrebné vojsť do menu a nalistujeme si ATT, ktoré sa mení s hodnotou 100. Šípkou znižujeme nastavenie dovtedy, kým sa nám nameraná hodnota nezačne znižovať. Vidíme, že tenký predmet už mení nameranú hodnotu. Potvrdíme. A snímač nastavujeme pomocou tlačítka Set. Stlačíme tlačítko Set, vložíme predmet a druhýkrát stlačíme tlačítko Set. Úprava doby zopnutia výstupu. Toto nastavujeme vtedy, keď potrebujeme zdetekovať predmet, ktorý napríklad padajúci, ktorý ide veľkou rýchlosťou cez senzor. Vôjdeme do menu, nalistujeme si T-Off, šípkou zvolíme možnosť Off-D, potvrdíme. A šípkou si nastavíme čas, ktorý potrebujeme. Potvrdíme mód.
A vidíme, že doba zopnutia výstupu sa nám predĺžila.